opuchy očného okolia alebo vrásky v okolí očí. No nie je toto isté, takže na to ani nebude zaberať rovnaký krémik alebo produkt. Poďme si rozobrať opuchy očí a skúste si tak nájsť tú skupinku, do ktorej kategórie patríte, pokiaľ sa vám stáva, že máte sem tam alebo máte pravidelne opuchnuté očné okolie. Máme tzv. Náhodné opuchy v okolí očí. Tam patria hlavne my maminy, ktoré máme doma malé deti a sme chronicky nevyspaté, alebo ľudia, ktorí málo naspia, sú to napríklad študenti, ktorí buď sa po nociach učia alebo žúrujú. Jednoducho ženy, ktoré majú nedostatok spánku. Takýmto náhodným opuchom môžu trpieť napríklad aj ženy, ktoré sedia celý deň za počítačom, celý deň robia v klimatizovanom prostredí. Sú to jednoducho také vyčerpané oči, ktoré môžu týmto spôsobom reagovať. Jasne, niekomu pomôžu nejaké suché kvapky do očí, ale nám ide prioritne o to, aby sme zahydratovali toto očné okolie. Takým rýchlym tipom, ako zahydratovať a zbaviť sa toho napnutia a takej tej preťaženosti toho očného okolia, takým rýchlym tipom je táto chladivá maska. Je to v podstate maska, ktorá sa nakliepa na očné okolie, úžasným spôsobom chladí, uvoľňuje a to oko ako keby sa vám tak uľavilo. Rýchlym typom môže byť strčiť lyžičku do mraziaku, počkať pár minút a potom to poprikladať a takýmto spôsobom schladiť. Ale pokiaľ na to chcete nejaký produkt, tak odporúčam vám túto chladivú gelovú masku, ktorá naozaj bude úľavou pre vaše vyťahané oči z monitora. A nech už si aplikujete hociaký očný gel, ktorý máte doma, vždy sa držte zásady, keď aplikujete, maximálne sa približte k oku samotnému do centimetra, nie bližšie, aby ste si zbytočným spôsobom nedráždili túto pokožku. No, to máme také tie nárazové alebo krátkotrvajúce opuchy a potom máme kategóriu opuchov stálych. To sú ľudia, ktorých keď vidíte, oni majú doslova také vačky pod tými očami, či sú vyspatí 10 hodín, 2 hodiny, tie opuchy tam stále majú. Takýto opuch, alebo to sú doslova také tie vačky pod tými očami, majú najmä ženy, ktoré robia prácu, kde si do obeda nevedia dovoliť piť. Ako sú učiteľky, zdravotné sestry, alebo proste každý, kto počas dňa ráno sa ešte napije doma, než odíde do práce a potom nepije, lebo buď má krátku prestávku, alebo by to nestihol, alebo by bol problém odbehnúť si na toaletu a prídete domov okolo 4:00 a hýbaj doraziť sa 2 litrami vody, aby ste dobehli ten pitný režim. A to sú naozaj že už chronické opuchy, ktoré sú z dlhodobého hľadiska kvôli práve takémuto životnému štýlu. Ale tu sa dostávame do času z hľadiska dňa, kedy už tie obličky a nadobličky majú takú tú najväčšiu činnosť za sebou a dostávajú sa do fázy, kedy už by chceli nejakým spôsobom sa zregenerovať a oddychovať. A my ich teraz takýmto spôsobom zaťažíme. Čo sa stane? Jasné, oni ešte niečo sfiltrujú, spracujú, vy sa určite ešte vycikáte, ale nedokážu celý ten objem prefiltrovať tak, ako by mali, alebo keby to dostávali kontinuálne počas dňa a zbytok tekutín odchádza do lymfy. A tadiaľto okolo alebo popod očí vedie dráha lymfy. A vy si idete potom v noci ľahnúť a zase ďalší deň to isté. Niekoľko rokov. A táto lymfa, to si predstavte ako taký sáčik, ktorý proste keď nalejete vodou sa nafúkne a jednoducho týmto spôsobom by mala pracovať. Ale tým, že takýto zlý systém máte nastavený, tak jedného dňa sa prestane tá naliatá lymfa sťahovať a tie opuchy alebo tie vačky tu proste zostanú. Takýto krémik už na to stačiť nebude. Áno, existuje na to pomoc, ale určite je dôležité to, čo vždy hovorím, nastaviť starostlivosť podľa stavu pleti a nie si prečítať v obchode, že aha, toto je na to, beriem si to, lebo treba vždy si to spájať aj s tým zdravím. Bez vetra sa ani listok nepohne, takže áno, aj tie opuchnuté oči majú nejaký svoj zdravotný podtón. Takéto dlhodobé opuchy, ktoré vznikajú v podstate na podklade takýchto problémov alebo zle nastaveného pitného režimu, mimo toho, aby ste si naozaj tak trošička vstúpili do svedomia a naspäť sa vrátili s tým pitným režimom do toho doobedného času. Ja viem, je to ťažké, najmä keď, učiteľky majú medzi jednotlivými hodinami 10 minút prestávku, kedy sa musia premiestniť, vymeniť knihy a bežať do inej triedy, ja viem. Ale to je jeden z krokov, kedy naozaj je to cesta k tomu, že sa týchto opuchov postupne, nie hneď, ale postupne zbavíte. A čo sa týka kozmetiky pre takéto dlhodobé opuchy,
Tu by som volila hydrogelové vankúšiky. Ja vám ukazujem značku Mary Kay a vy viete, prečo som sa pre ňu rozhodla, ako mi pomohla. Už som to v niektorých videách spomínala. Ale samozrejme, keď vy si kúpite iné vankúšiky, je to v poriadku. Ale prosím vás, nekupujte tie najlacnejšie na trhu. Nemusia vám vôbec pomôcť, aj keď tam píšu, že sú hydratačné. Áno, oni majú hydratačnú zložku, ale majú len hydratačnú zložku. Urobia vám to isté, čo takýto gélik z krátkodobého hľadiska. Ale my potrebujeme niečo, čo nielenže stiahne tú roztiahnutú lymfu, ale v podstate začne ju akoby regenerovať, bude akoby prinavrácať tú lymfu do toho pôvodného stavu. Na toto sú veľmi dobré vankúšiky, ktoré okrem hydratácie majú aj výťažky z kyslej kapusty, z uhorky, z rias, lebo naozaj ich zložky práve majú tieto účinky na tieto opuchy. Takže pokiaľ to je aj vo vašich vankúšikoch, je to úplne super, používajte to. Tieto vankúšiky stačí používať 2-krát do týždňa a dávajú sa tak na večer na 20-30 minút, podľa toho, ako máte čas. No ja vám ich poviem, že ja ich používam na celú noc. Áno, oni za tých 20 minút naozaj do tej plete zabezpečia transport všetkých tých živín, ktoré potrebujete, ale prečo si ich nenechať, aby vlastne pôsobili úplne, alebo vyťahli zo seba úplne všetko, čo môžu. Oni sa vám tak krásne nacucnú na tú pokožku a ráno ich už iba také vysušené, pokiaľ mi nespadnú v noci z tváre, také vysušené proste vyhadzujem. Úplne celé zahydratované očné okolie a bez opuchov. Buďme k sebe úprimné. Pokiaľ 10, 15, 20, 30 rokov takýmto spôsobom trápite organizmus a tie opuchy sú tam naozaj takto dlhodobé, nečakajme, že po 2 použitiach hydrogelových vankúšikov sa stratia tie opuchy. Buďme k sebe úprimné. Keď niečo proste dlhodobo robím, tak to aj troška dlhšie budem odstraňovať. Ale nevadí. Na všetko existuje spôsob, ako, len s ním treba začať. A koľko môže trvať zbaviť sa takýchto dlhodobých opuchov? No, pokiaľ naozaj sa rozhodnete sa ich zbaviť a naozaj aj zmeníte pitný režim, tak povedzme, je to medzi 4 až 16 mesiacmi. Telo potrebuje čas na regeneráciu a jednoducho, čím dlhší bol ten opuch, tým dlhšie bude aj trvať, kým sa zase vráti do pôvodného stavu. To by bolo, čo sa týka opuchov, všetko.